Co? Ukáž? Zhnité pomaranče. Áno. Idem sa osprchovať a potom sa prezlečiem do čistej rovnošaty. Toto neznášam. Dobre, ale obleca v kúpeľni, hej? Čo je? Prečo mám ísť zasa do kúpeľne? Tam si ma posílala, keď som si chcela prezlieť pod prsenku, ha? Čo je s tebou? Máš niečo proti pekným nahým dievčatá? Ty si teda čavala, chceš, aby ťa niekto videl? A kto napríklad? Pochopi, ale nechcem, aby ťa tam niekto videl. No bež, chod sa umyť. Ja si tu zatiaľ niečo zajem. Ale nepriber. O, láska moja, keď ťa vidím, láskou hyniem. Keď ťa vidím, láskou hyniem, túžbou mriem. Moja kráska najdrahšia, aj keď je tu služba ťažká, ja sa toho vôbec nebojím, dokážem to prekonať spolu s dobrou kramoškou. Moja krása, verte mi, vždy ma veľmi poteší a každého uchváti. Tak pravím, že si mi chýbala, je to pravda. Neklamem ti. Môžem si sadnúť k tebe? Môžem. V našej firme to bez teba škrípe. Chýbaš nám tam, Andrea. Veľmi nám chýbaš. Tomu neverím. Vážne, keby si videla, koľko zmetkov tam narobila tvoja zástupkyňa. Čudovala by si sa. Tak teda, ti chýba sekretárka a nie ja. Chýba mi priateľka. Nie, to teda nie. Veľmi sa mi páčiš. Aj ty sa mi veľmi páči. Vážne. Môžeš dostať chvíľku. Čo sa dá robiť? Ahoj, prinesol som ti kvety. Ty tu čo robíš? Prišiel ma navštíviť. Navštíviť? Áno, máš niečo proti tomu? Alebo sa ťa mám pýtať, či môžem navštíviť svoju priateľku? Nevedel som, že ste priatelia. Áno, sme priatelia. To je prekvapenie. A čo tu robíš ty? Dozvedel som sa, že nie si v práci, lebo máš chrípku, tak som sa cestou domov zastavil, či niečo náhodou nepotrebuješ, ale vidím, že ti je lepšie. Áno, je to oveľa lepšie. Zatra prídem do práce. Ďakujem ti pekne. No, prosím. No tak. Dobre. Ďakujem za návštevu. To nestojí za reč. Uzdrav sa. Ďakujem. Ja viem, že Ramon nie je nejaký len salónov, ale nehovor, že je túla. Ale to nebol Ramon, bol to niekto iný. Teda kto? Mal hrozne vypulené oči. Oči máme všetci, Zlatko. Ale nie také ako on. Díval sa na mňa a bol strašný. Choďte za ním, rýchlo. Utekal tade. Bež, Ramon, bež. Po dievča, sladni si sem. Povedz mi pravdu. Pozerala si sa na televíziu a tam je to samé násilie. Nechápem, prečo sa na to ľudia pozerajú. Sama vražda a sami mŕtvi. Ale nie, Sokoro, toto bol tulák. Vyzeral ako blázon a mal hrozné vlasy. Vyzeral celkom ako šialenec. Určite to nebol blázon. Nikto tam nebol. Sokoro, dajte jej niečo na upokojenie. Da. Do domu sa nedá len tak dostať. Tak už prestaň fantazírovať, dobre? Ten tulák nebola fantázia. Opýtajte sa Liny, aj ona ho videla. Lina ho videla tu. Tu nie, ale na tej disko. Na čom? No, kde? Kde? Bol tu a my neveríte, je mi to jedno. Majte ma radi. Čau. Milý. Neveria mi, že tu bol. Kto? Pamätá sa na toho tuláka na diskotéke? Myslíš toho, čo udrel mladého pána?
Áno, bol teraz v kuchyni. Ale prosím, ťa, čo by robil v kuchyni? Nezdá sa ti to prehnané? Koľkokrát ti mám zopakovať, že som ho tam videla? Díval sa na mňa ako na nejaké zjavenie. No, nechce sa mi to veriť, ale je to také romantické, zamilovaný tulák. No, ale povedz, vzala by si si tuláka? Nie. Veď by si nešla bývať pod noc, tak sa do toho veľmi nerúzmili. Zaslúžiš si niečo lepšie, to mi ber. Myslím to vážne. Lina, vyzliekala si sa? Zväčša to robím, keď sa idem okúpať. Povedz, kde si sa vyzliekala? Vyzbe. Vyzbe a v kúpeľni. Prečo? A kde si sa utierala? Ale milý, nepreháňaj. Kde si sa utierala? Tu, čo sa stále pýtaš, prosím. Takže si tu stála nahá. No a? Prečo by som nemohla? Čo iná? Tak ja ti to hneď ukážem. No, tak to som zvedavá. No. Preboha, čo tam stalo? Na vine si ty. Poďte ďalej. Pane, čaj. Fajn. Pane, prepáčte mi, prosím. Trocha som sa zdržal. To nič, to nič. Ale do domu sa nám dostal akýsi tulák. Tulák? Áno. A napadol jedno dievča. Nenapadol ho. No vlastne, ako by tu v dome mohol niekoho napadnúť, je to nemožné. To isté som tvrdila aj ja. Tá slečna má bujnú fantáziu, bohužiaľ. Samozrejme. Je dosť neskoro, pane. Prídem si po to asi o pol hodiny. Hej? Dobre. S vašim službám. Láska. Neplač, Veronika. Už ťa nebudem strašiť. Nebudem. Kedy už toho chlapa chytia? Chcem späť svoje peniaze. A ja svoje. Čo? Čože? Tie peniaze predsa patrili firme, teda aj mne. Ale rozlúč sa s nimi, toho soféra už neuvidíš. Istotne je už niekde na Miami. Ahoj, strýko. Ahoj. Otec, ako je to? Tvrdil si, že si sa u Andreji zastavil cestou domov. Môžeš mi to vysvetliť? Veď ona býva na druhom konci mesta. Nemám pravdu. Ty ma chceš kontrolovať? Už mám tých tvojich rečí až po krk. Už zasa sa hádzate. Čo je to s vami? O nič nejde, mama. Nie. Chceli sme si s otcom niečo ujasniť. O čo ide? Tvoj syn sa zaplietol so slečnou z kancelárie. O to ide. A dobre, vieš, že som to výslovne zakázal. Oho. On to porušil. A ak tým neprestane, bude prepustený. Ako každý. Prepustený? Ivo? Prepáč, ale je správcom podielu tvojej matky. Nemôžeš ho prepustiť. Mohol by si prepustiť tú slečnu. Kto je to? No, ani presne neviem. Teraz si nespomínam, ako sa volá. Ale o to nejde. Andrea. Čo? Andrea. Á, takže Andrea, hej? Rozumiem. Začal sa správať celkom ako blázon. Mala si vidieť, ako sa tvári. Jasné, ale stále mi niečo vŕta hlavou. Áno. Andrea, povedz mi pravdu. Vážne medzi vami nebolo nič. Ani sa nepokúšal. Ja viem, Andrea, viem to. Nie, jasné, nechaj to na mňa. Nechaj to na mňa. Áno, áno, máš pravdu, ale takto sa to ďalej nedá. Áno, viem. Viem to, viem, ale nedovolím, aby sa mi plietli do života. Počúvaj, áno, áno, už musím končiť. Zavolám ti večer. Sľubujem. Tak sa maj. Čau, čau. Andrea. Andrea. Chodíš s tým dievčaťom? Nenazval by som to priamo tak. Myslím si, že sme dobrí priatelia. Poznáš ma. Skôr dávam prednosť priateľstvu. Vadí ti to? Vôbec nie, Ivo. Skôr naopak, ale buď opatrný. Vieš, ona je iná ako ostatné dievčatá. A to je dobré. Je taká seriózna. No toto... No čo? Chceš povedať, že ja nie som dosť seriózny, nie? Nie, nie. Povedz, no. Povedz, nie som seriózny, čo? Počkaj. Počúvaj, Ivo.
Stojím vždy pri tebe. Nech sa stane čokoľvek. Vieš to? Ja viem, mama. Ja viem. Moja stará mamička viem. Stará? Nie. Prepáč, mami, no, prepáč. No, preto. Ešte nie som taká stará, syn môj. Počkaj. Ach, môj. Syn môj. Nemáte rád však. Stop.